Môžete byť malí, môžete byť veľkí, môžete byť moderní, môžete byť taký ten tradičný. Jednoducho môžete mať akýkoľvek objekt na to, aby sa dal naskenovať. Proste každý objekt upúta niečím iným. Za ten rok, za tú sezónu jednoducho človek je na rôznych lokalitách, v rôznych typoch objektoch, proste vždy je to inom. Každý vyhľadáva niečo iné, ľudia striedajú jednoducho tie objekty z pohľadu lokality, z pohľadu vybavenia, z pohľadu komfortu, z pohľadu takého celkového pocitu. To znamená, že nie je objekt, ktorý by nie bol vhodný na virtuálnu prehliadku. A virtuálna prehliadka je hlavne o prezentácii toho priestoru. Fotky, video, tam si necháte tú atmosféru, ale virtuálny priestor je o tom, že ponúka ľuďom tú perspektívu, ponúka ľuďom dôveru, vzbudzuje takú tú istotu. Jednoducho je to miesto, kde ľudia načerpajú ten taký dobrý pocit z toho, keď sa k vám chystajú jednoducho na dovolenku, na ubytovanie. A je to podobné ako v priestoroch, ktoré zažívam, napríklad v skutočnosti vám ľudia povedia, že je to tu krajšie. Jednoducho, že na tých fotkách spravili si predstavu z fotiek, z videa, z virtuálnej prehliadky, ale že v skutočnosti to vyzerá krajšie. A presne to je ten moment, to je to, čo chcete zbudiť, proste chcete mať pozitívnu recenziu.